sa pomaly blížia, preto si od Ježiška vypýtajte najlepší merch z moonomerch.sk. Čaute, ja som Moon a po takmer 2 rokoch vás vítam u ďalšej kompilácii z ciest. Tá dlhá doba sa na tomto videu ukázala, pretože za mňa je toto najlepšia kompilácia, ktorú som kedy urobil a taktiež je najdlhšia, ktorú som kedy urobil. Môžete sa tešiť na kopu trúbenia, rageu, nehodových situácií. Ach jej, viete čo, nebudem to odkecávať, poďme rovno na to. A môžeme začať hneď z hurta. Normálne, vítejte u ďalšieho videjka, vítejte u ďalšej reakce. Dneska si zareagujeme na kompiláciu siest, takže dejte like a odběr, napište mi do komentářů, co mám na to dělat reakci příště a my jdeme na to. Typka vošla do kruhového objazdu bez toho, aby sa vôbec... To se stává většinou často. Pozrela, či v tom kruhači niekto nie je. Pozrite sa, je úplne mimo. Takže nielen to, že mi nedala prednosť, ale do toho kruhača ani nemala ísť, pretože tam bola kolona a tak či onak by ma obmedzila. Maximálne zaslúžená trúbka. Taktiež je dobre povedať, že jazdím každý deň a často. Takže nemyslíte si, že takto na niekoho trúbim stále. Len kvôli tomu, že tieto úryvky vidíte v tomto videu hneď za sebou. Tieto zábery tvoria menej než 1% toho, čo ja zažívam na cestách. A je to vážne výcud z predošlých 2 rokov, takže len to berte v potaz. V realite trúbim veľmi málo, ale keď už trúbim, tak to stojí za to. Ne, hej! OK, pre tých, že čo nie sú z Prahy, toto sú takí typický praský pouličný čističi okien, ktorí vám umýjú čelné sklo a potom od vás chcú drobné. Nielen, že som nemal vôbec špinavé auto, ale kámo, lamba sa radšej nedotýkaj. Hlavne keď vidím, ako sa opieraš o lak auta. Môj lak nechceš poškrabať. Tu som bol takmer svedkom dopravnej nehody. My sme proste jeden za... GG, pani, GG. Ja neviem, čo majú typky s tými kruhovými objazdmi. Jak väčšia tam má byť tabuľa, že daj prednosť v jazde? Typka, je na čase sa zobudiť. Pretože pokiaľ by si vo svojom Renaulte nemala bezpečnostný systém, ktorý ti automaticky dá plnú brzdu, tak to mohlo skončiť veľmi škaredou nehodou. Tu reálne aerodynamika mojho lamba zachránila vtáka. Keby som mal dodávku, neviem, či by sa takto sklzol. More, čo akože rozhadzuješ rukami? Reálne si na ten prechod vošiel počas toho, ako už niekoľko sekúnd bola červená. Jo, aha, zabudol som. Turisti v Prahe. OK, kámo, whatever. Hej, keď už ťa púšťam a som zastavil, no tak aspoň choď. Nechápu, jak tohle může vždycky natáčet jako tady ty komplikace, ale je to jako docela sranda. Neříkám nic, je to jako v pohodě. Jak ešte furt nemám oškrené auto? Normálne milujem Prahu. Toto nevadí, toto sa stáva bežne. Nedávaš pozor, nečumíš do zrkadla, nevieš sa zaradiť. Čo to je? Ku tomuto snad nemusím ani nič hovoriť. Dneska sa to trúbi vo veľkom.
Stal som vo Vesli v kolóne a typek z tejto vedľajšej cesty z toho parkoviska chcel ísť cez kolónu na hlavnú do protismeru. No už sa veľmi neuistil, či v tom protismere náhodou niekto nejde. Wakey, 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 it's time for Děkuju ti. Toto je bohužiaľ taktiež veľmi častá chyba. Kde keď typek chce odbočiť z hlavnej na vedľajšiu, no tak nevie, že ide v podstate ešte cez pruh, kde sa typci od vedľajšie môžu napojiť na hlavnú. A to bol proste starší typek, ktorý musel mať už tak 20 rokov vodičák a urobí takúto sprostú chybu. Toto sa mi každopádne stalo aj v minulej kompilácii, takže zase ma to až tak neudivuje. Vojdem sa tam, nevojdem sa tam, vojde sa tam, nevojde sa tam. Vojdem sa tam. Á, niekto sa nám tu zamiloval. Hello, motherfucker. Videl som, že si typek chcel urobiť fotku, tak som sa mu priblížil. Však čo, však značky sú všade len na okrasu. Bratu, taktiež si nie som veľmi istý, či sem patríš. Čo keď to nie je tranzit. Ja si teda myslím, že to je obchsanie říčanských kolón cez zákaz. Nechcem sa zase hrať na Anelika. Nasleduje veľká moja chyba, kde som si značek taktiež nevšimol a omylom som vošiel do miesta, kde som mal za normálne okolnosti stáť na červenej. Takže som to musel celé vycúvať a cítil som sa celkom trapne, pretože keď sa toto stane Lambu, tak to trapné je. Think you can graduate from this school without kissing my cock? What you gonna do with all that greed? A to mi nevychádza. What you gonna do with all that cash? Gonna Čo je také ťažké na udržovaní No to je normálne. sa vo vlastnom pruhu? Už sme to tu mali vo videu niekoľkokrát. Ó môj bože. What you gonna do with all that cash? Gonna stay out in an all-nighter bash. And I'm gonna buy myself a nice suit and tie. No, God, please, no! And then I get my buster finger in my private jet fly. Kamo, teraz vážne, kedy tí ľudia vytiahnu hlavy z prdel? Stay out in an all-nighter bash. And I'm gonna buy myself a nice suit and tie. And then I get my buster Bratu, však si to podrať, alebo zostan do pravého pruhu, keď nevieš predbiehať do kopca. O môj bože, plyn je napravo. finger in my private jet fly. What you gonna do with all that greed? I'm gonna Moja rada, keď vidíte pred sebou prechod alebo značku prechodu, stále spozornite. my backyard roller coaster. My face on the Fetka. giant poster. Tonight we have Bez svetla, tak tebe, ale s deckom. Bez svetiel, s deckom. Tak sa to robí. about to make a Scarlet James and that elite P. What you gonna do with all that cash? Tu sa fanúšikovia rozbiehali za mojim autom. Myself a nice suit and tie, and then I get in my private jet fly by. What you gonna do with Tak na prvom prosím, a ešte za to vezmete, prosím vás. Pořádne. Jo? all that cash?
Toto bolo po prvýkrát, čo mi zastavil Lambo policajti. Viem pani. Skončí kontrola z požáru dopravy vašeho vozidla. Určite, toto? Nebudíte, jaké alkohol před dobou během zbožnosti? Ne. Robíte si takové zkoušce? V pohodě. No nic, no, to se stane vlastně, budeme muset dělat takovýhle kontroly, protože kdyby to nedělali, tak prostě všichni jezdí tady opiví a může se stát nehoda. Negativní? Prosím vás, taký fun fact, mám tu najazdených 27 600 km a vy ste úplne prvá hliadka v histórii, čo ma zastavila. Já zkoukáme tady už jako dlouhodobě. Vždycky stojíme na spotce, vždycky jste kolem nás. Jo. Jsou tak už nesíle, no. Tak vás tady vyřížíme docela dlouhodobě. Ja som sa len divil, že len bola otázka času, ja som sa až divil, že ma niekto nestaví. No čo ne, no, s takým tam. Díky moc páni, majte sa pekne. Mega v pohode policajti. What you gonna do with all that Zamerajte sa na túto dodávku, čo za chvíľu urobí. and all that bad? I'm gonna buy myself a nice suit and tie. Tak tady je to. Kámo, ja už mám toho vážne dosť. To vážne nikto nevie čumieť do zrkadiel. Celý čas si bol v pravom pruhu a vôbec nič ti nevadilo. A až vtedy, keď ťa chce obiehať nejaké auto, tak sa zrazu obiehať aj ty. A keď si videl to biele auto, tak mňa si hneď za ním nevidel. Však tie dodávky majú gigantické zrkadla, kde je vidieť všetko. Na kamere to nie je vidno, lebo to skresľuje, ale tým, že sa mi tam ten idiot natrepal do ľavého pruhu, tak ja som musel zo 130 zbrziť asi na 100. A za mnou nikto nebol. Kámo, keby som prešiel tú dodávku, tak ona by mala pol hodinu na obiehanie. Aute som mal ale rodinu. A verte, že táto situácia ma extrémne naštvala. Preto keď som prišiel domov, tak som napísal sťažnosť tej firme, ktorá vlastnila tú dodávku a napísal som, že ako ich vodič ignorantsky jazdí na diaľnici. Priložil som im taktiež aj videozáznam a hneď za 2 hodiny mi šéf tej firmy napísal: Dobrý deň, ďakujem za vašu správu, aj keď nás vo vedení firmy samozrejme vôbec nepotešila. Snažíme sa s našimi zamestnancami, ktorí jazdia ročne veľké množstvo kilometrov, prebežne pracovať, pravidelne absolvujú školenia vodičov v miestnej autoškole, ale bohužiaľ ani tento prístup zrejme u niektorých zamestnancov nestačí. S vodičom, ktorý vás včera pri jazde ohrozil, som dnes hovoril zatiaľ len telefonicky a zajtra ráno som ho pozval na osobný pohovor, kde mu jeho nebezpečný spôsob jazdy veľmi dôrazne vytknem a samozrejme ho upozorním aj na tú možnosť, že by mohol byť v prípade ďalších vodických problémov preradený na inú pracovnú pozíciu. V mene vedenia našej spoločnosti sa vám ospravedlňujem. Úplne toho šéfa rozumiem. Zaplatí školenia svojim vodičom a tí vodiči potom nevedia urobiť. Ale to je jedno, ideme ďalej. Však pani už odbočte, ja tam nemôžem ísť dopredu, keď tam je kolona. Peťku, ďakujem ti, že ma oslňuje svojou krásnou hmlovkou. Jo, tohle jsem viděl na Instagramu, tohle. To je pravda. Čus, nazdar. Jo, čakaj. A takto sa ľudia hľadajú, kamaráti. Jo, dobře. Tak opatrně, jo. Tak jo. Ráno. S drifterom Števom coming soon. Teraz vám ukážem, prečo mám ja medzi miestnymi autobusármi veľmi dobrú povesť. Kvôli tomuto. A taktiež kvôli tomuto. A potom to všade pociťujem. To je extra super. Keď
Keď ste tu nejakí autobusáci, máte môj rešpekt. Týmto jazdiť po Prahe by ma trafilo. Pozrite sa, ak mi tá typka potom, čo mi nedala prednosť, normálne takto ukazovala, že len choď. Aby ukázala, že je nad vecou. Toto tu vieš, kam si strč, na budúce čo na značky. Išiel predo mnou Golf, kde boli fanúšikovia, ktorí mi zo zadného sadla takto mávali. A ja som nemal dobrú náladu v ten deň, takže som im neodkýval. Aj nie je to ani moja povinnosť. No to, čo urobili na to, aby si vynútili moju pozornosť, ma vážne naštval. To čo má znamenať? Proste fanúšik vybrzdil moje Lambo. Zastavil len tak na blikačkách bez akéhokoľvek dôvodu, lebo oni očakávali, že ich obehnem a že ma budú prenasledovať a fotiť. Ľudia, nerobte to, je to tak nebezpečné. Pár sekúnd môže mať hlavu niekde inde a môžem to do vás narafať. Kde by som očakával, že tam akurát zastavíte na blikačka? Však to je nonsens. Ste vy vôbec normálni? A za volantom znova bola nejaká mladá holka a vedľa nej nejaký kluk alebo kto to bol. Už si aj nepamätám, ale viem, že to bol niekto mladý. Proste nerobte to. Jesus. Potreboval som sa dostať na túto benzínku. Preto je dobre počas kolón si robiť No nic. Vůbec dobře. Přijel asi ty vole. No je to pravda, že by měli dělat odstupy, protože Běžkách to skoro není známo. Aby ľudia mohli normálne prejsť do miest, kde vy stojíte. Tu som bol taktiež skoro svedkom veľmi nepeknej nehody. To musel byť infarkt pre toho typka v tej bielej dodavačke. Prečo tieto videá stále na tých záznamoch vyzerajú tak normálne? To v realite vyzeralo, že to bude nehoda. Čo sa vlastne stalo? Ten idiot v tom modrom aute, čo sa nachádzal pred tou bielou dodávkou, chcel odbočiť doľava, ale bez toho, aby dalo blinker. Takže to auto v podstate len začalo spomaľovať. Takže tá biela dodávka si povedal, že OK, no tak ho predbehnem. Ale potom to ten typek v modrom aute trhol doľava bez blinkru a pozeral som sa vážne frame po frame, ten blinker tam nedal a skoro z toho bola bouračka. Niektorí ľudia majú proste blinkry len na okrasu. Zaturuj. Ja mám taký dojem, že niekedy tam ten zákaz nebol. Tu není šanca, že by tam toľko ľudí jazdilo do protismeru. Kámo, je ti on na oheň. Keď po hodine nájdeš na kalbe niekoho, kto má zapaľovač. Kámo, je ti on na oheň. Auto asi malo GG. KFCčko. Kámo, čus. Čau, nazdar. Čus. Tady děláš? Bol som v servise. Čus, čau. Vidíte, fanúšikov mám aj v Malešicích. Ďalšie auto malo KFCčko. A tento záber, no tak toto je už úplný extrém. Niekto tu asi nemá rád svoj život, alebo ja vážne neviem. Typka čakala na prechode a akurát keď išla tramvajom, tak tam vbehla. Ku tomu ani normálne nemám čo povedať, urobte si názor sami. Aj keď nie, poviem niečo. Tramváci, máte môj obdiv. Toto rieši každý deň, ty vole. OK, som veľmi zvedavý, ako sa tu zmestím Lambom.
Na centimeter, vytrenovaný z Prahy. A čo mám ja Lambom po chodníku jazdiť? Strácam nádej. Pozrite sa, čo nacvičovala táto Tesla na 90-ke, keď sme išli takouto rýchlosťou. A dosť k***a. Za volantom tej Tesly sedela nejaká mladá holka, ktorá sa ešte na mňa rozčuľovala. Aj keby to 50 na tej 90 išla, je to otravné jak sviň, ale dá sa to prekusnúť. Ale to, že bude takto šľapať na brzdu a každých 5 sekúnd má vybrzďovať, sorry, ale to je moc. Rozhodne tu počujem ten taký argument, že o môj bože, však ona je začiatočník, každý sa učil, mala sa učiť v autoškole. To je za prvé, neviem čo ju v tej autoškole učili. Učili ju tam vybrzďovať auto pred každou malou zatáčkou. V takom stave jej dali vodičák. Ako sorry, ale keď ide 50 na tak krásnej rovnej okreske, tak to potom ani nechcem vedieť, čo by robila za dažďa. A za druhé, keď je začiatočník, tak má mať zozadu nalepené Z-ko, aby som vedel, že to je začiatočník. Ale čo už s tým spravíme? Títo pomalí a neschopní vodiči majú v tejto dobe špeciálnu protekciu. Videl som, že tam je natrepaný kopu aut, takže som zastavil v kruháči, aby to tá sanitka vedela vziať proti smerom. Prosím Bože, nech títo ľudia pôjdu do GG. neba. Ty vole, čo tak? To je fakt akce! Oh my god! Kdybych to bývala věděla. Mám p***y, víš co? OK ľudia, týmto momentom môžeme našu majestátnu kompiláciu aj ukončiť. 7. diel, číslo šťastia. No teraz musím znova nejaké mesiace čakať, kým si nazberám ďalšie zábery. Chcel by som vám ale ešte takto na záver povedať, že vyšiel môj Drink to the Moon, ktorý môžete vidieť v Tamdách, v Bambulách, vo večierkach, v Objednote, v Maťových akciách, v Tesku, no proste všade po Československu. Nie je to presladené, má to vitamíny.